Tisícky lôžok, ktoré sa štátna všeobecná zdravotná poisťovňa rozhodla viac nezazmluvniť, prestávajú fungovať aj v ďalších regiónoch. Problémy medzi nezazmluvnenou Bojnickou nemocnicou a Všeobecnou zdravotnou poisťovňou už pociťujú na vlastnej koži aj pacienti. Poisťovňa argumentuje zvyšovaním kvality. Smutná vec, že nastalo, že po toľkých rokoch, čo sme si odpracovali, teraz začínajú takto snaba hýbať. Ja som tiež proti tomu. Nesúhlasíme s týmto. Každý mesiac mínus 10 miliónov eur. Za celý minulý rok sa tak strata všeobecnej vyšplhala na mínus 120 miliónov. Ďalšia hospodárska kríza by tak znamenala koniec. Rovnako sa musí poisťovňa modliť, aby štát platil na svojich poistencov, čo sú dôchodcovia, deti, študenti či nezamestnaní, viac ako v predošlom roku. Na to, aby neskončila v nútenej správe, jej chýba ešte 40 miliónov eur. Úsmevom na tvári dnes manažéri oznámili, že poisťovňa mesačne už netvorí stratu. Nebolo to však zadarmo. Musela okrem iného prepustiť zamestnancov, pritlačiť na dlžníkov, zosekať náklady na prevádzku, ale prišla aj na opatrenia, ktoré sa dotkli ľudí. Takým bolo zrušenie oddelení. Stabilizovali sa naše náklady na lieky, zdravotné pomôcky a zdravotnú starostlivosť. Nám sa však do rúk dostala zmluva, vďaka ktorej poisťovňa naozaj ušetrí. Avšak za cenu, že lekárov a nemocnice pritlačí k múru. Ja ju pokladám vyslovene za vydierackú zmluvu, lebo ak predsa mi niekto dlhuje peniaze, ja sa mám vzdať za 100 eur nejakej veľkej sumy, ale za tých podmienok mi podpíšu zmluvu novú, tak to naozaj neviem ináč nazvať len vydieranie. Lekár či nemocnica môže bežne ošetriť mesačne len určitý počet výkonov. Ak svoj limit vyboduje, pracuje nad limit, ktorý poisťovňa prepláca. Po podpísaní tejto zmluvy však dostane len časť sumy a na ostatné peniaze môže navždy zabudnúť. Ak klientom Všeobecnej zdravotnej poisťovne nešlo o život, neošetrili ich. Nemocnica bude poistencov Všeobecnej zdravotnej poisťovne prijímať iba ak ich stav bude mimoriadne vážny. Týka sa to až 70% pacientov nemocnice. Medzi nimi sú aj ľudia chorí na rakovinu. Toto oddelenie nechce Všeobecná zdravotná poisťovňa zazmluvniť. Onkologickí pacienti tak budú cestovať za chemoterapiou desiatky kilometrov do iných nemocníc. V Zlatomoroveckej nemocnici v posledných dňoch vládla napätá atmosféra. Všeobecná zdravotná poisťovňa sa rozhodla nezazmluvniť lôžka na dvoch oddeleniach dlhodobo chorých a anestézie a intenzívnej medicíny. Spolu 54 postelí. Oddelenie O a IM zazmluvnené nebude. Po konzultácii sa rozhodlo, že toto oddelenie zrušené nebude, aby bola zabezpečená akútna starostlivosť pre občanov v Zlatomoraveckom regióne. Oddelenie dlhodobo chorých zazmluvnené nebude takisto. Mesto Zlaté Moravce podniká kroky na transformáciu tohto oddelenia na sociálne lôžko. Hranica medzi plusom a mínusom je v prípade Všeobecnej zdravotnej poisťovne poriadne tenká. Ak by prestalo pracovať 15 000 jej poistencov, bola by opäť v poriadnej šlamastike. To by som doprial tomu pánu ministrovi, čo to vymyslel, aby zbadal, ako sa bude cítiť. Lebo po tej chemoterapii dvakrát není dobrý nikomu. Či ma poslali preč a zlomenú nohu, stehne a oné kolene. Nezobrala som od zdravotnej poisťovne ani 5 halírov, lebo som žiaden úraz nemala za toľké roky. A teraz im takto sa mňou spravili, môžu sa hanbiť.